V tejto časti sa zameriame na stretching, ktorý zohráva taktiež významnú úlohu v tréningu. Ukážeme vám viacero stretchingových cvičení, ktoré sú zamerané na všetky časti tela, ktoré v tréningu alebo zápase využívate. Stretching je spôsob cvikov, ktorými naťahujeme alebo uvoľňujeme rôzne svaly a mal by byť nenahraditeľnou súčasťou tréningu každého futbalistu a futbalistky. A na čo je nám správny stretching? Zlepšuje koordináciu, pružnosť svalov a pomáha pri rôznych pohyboch. Zabraňuje zraneniam svalov. A na záver tréningu podporuje rýchlejšiu a lepšiu regeneráciu. Stretching sa dá naučiť veľmi rýchlo. Stačí trošku trpezlivosti a hlavne dôslednosti a už po niekoľkých tréningoch budete cítiť, ako pomáha. Pomalé a postupné naťahovanie je najlepší spôsob, ako napínať sval. Veľmi dôležité je správne dýchanie. Dýchame pomaly a rovnomerne. Nezadržiavame dých. Celú pozornosť treba upriamiť na svaly, ktoré sa práve napínajú. Pri stretchingu by sme sa mali vyvarovať týchto chýb. V žiadnom prípade nekmitáme. Nerobíme žiadne trhavé pohyby. Naťahujeme sa len dovtedy, kým nepocítime mierne ťahanie svalov. Ak pri cvičení pociťujeme veľkú bolesť, jednoducho ho vynecháme. A nezabudnite, každé cvičenie vykonávame 15 až 20 sekúnd a opakujeme ho dvakrát. Sledujte nás na našom Facebooku, YouTube a stránkach McDonald's Cupu.